Litva kobite anje. Ešte veľký potlesk, dámy a páni. Big applause. Lithuania. Beautiful. Pán prezident, poďte sem ku mne. Ideme oceľovať ďalšiu. No, ktorá by to mohla byť? Porter Lawrence, South Africa. Južná Afrika. Ladies and gentlemen, and now, number one, big applause for Slovakia, Eva Martinková. Take some pictures. Ladies, stand up straight. Ešte môžete tlieskať, aj tancovať. Ďakujeme. And now hello. Camera. Môžete sa fotiť všetci.